Nasledujúcu reportáž o technických pamiatkách sme nakrúcali bezprostredne pred mimoriadnou situáciou spôsobenou koronavírusom. Spoliehame sa, že časom sa všetko vráti do normálu. Autorka Katarína Začková sa v nasledujúcej reportáži zamýšľa, či je ale normálom, ku ktorému by sme sa mali vrátiť, aj búranie a ničenie technických pamiatok v Bratislave. V hlavnom meste zostalo už iba torzo bohatstva z 19. storočia. Vymazali sme historickú stopu, potvrdenú UMOM podnikateľov, bankárov, technikov a iných odborníkov. Reportérka poukazuje aj na sprievodný jav likvidácie pamiatok, tlak politikov, investorov a na ústupky úradov, ktoré majú pamiatky naopak chrániť. Toto 19. storočie poznačilo tváru našich miest veľmi profesionálnymi priemyselnými areálmi a budovami, ktoré už v tom období tvár mesta patrične zmenili. O kultúrnych pamiatkách čosi aspoň tušíme, ale o technických pamiatkách nevieme skoro nič. Pritom Bratislava sa stala mestom práve vďaka technickým pamiatkám ešte z 19. storočia. V súčasnosti v Bratislave ostalo už len torzo týchto pamiatok. Aj tie sa majú rekonštruovať a mnohé aj búrať. K ním patrí aj osobný prístav a stará sladovňa. Ale čo je horšie, do tejto veci a do rozhodnutí sa starajú aj investori a politici. Aké prekvapujúce však. Stará sladovňa je unikátna technická pamiatka. Je to taká aj architektonická, aj kultúrna, aj takáto stopa v tom našom, v tom dnešnej histórii. A je škoda, ako keby, keď to zanikne, tak nebudeme mať takého toho očitého svedka tej doby. Krajský pamiatkový úrad povedal, že, že táto budova má jednoducho výrazné pamiatkové hodnoty a musí byť zachovaná. Napriek tomu teraz Krajský pamiatkový úrad úplne zmenil názor a vôbec nevysvetlil prečo. Prečo si zrazu myslí, že už tá budova pamiatkové hodnoty nemá. Prečo sa investori správajú, ako sa správajú? No, na to je taká odpoveď, že oni sa správajú len tak, ako my im to dovolíme. Mnohé európske mestá si svoju históriu zanechali. Viedeň, Hamburg, Paríž, Budapešť a ďalšie. Architekti a pamiatkári však upozorňujú na smutno známy fakt. Stredovek sme si ako tak v Bratislave zachovali hrad a staré mesto. Ale technické pamiatky z 19. storočia, ktoré spravili z Bratislavy mesto, sme žiaľ takmer všetky zlikvidovali. My stále tu žijeme v nejakom, neviem, odkiaľ ten pocit vznikol, takom, že sme vždy 100 rokov za opicami, ale že tu nič nie je. To vôbec nie je pravda. To mesto bolo niekedy jedným z najprímyselnejších miest Uhorska. A vlastne hovoria nám o tom, ako žili a pracovali naši predkovia. Architektúra 19. storočia sa nevyznačovala tým, že by vznikali nejaké nové mestské súbory. Predovšetkým sa to týkalo toho priemyselného rozvoja. A my toto cieľavedome negujeme. V 90. rokoch sa veľa pamiatok predalo. Noví majitelia a investori prestali rešpektovať preambulu Ústavy Slovenskej republiky, podľa ktorej každý občan je povinný chrániť prírodné a kultúrne dedičstvo krajiny. O nerešpektovaní zákona o ochrane pamiatok ani nehovoriac. Podľa neho každý je povinný sa správať tak, aby neohrozil kultúrne pamiatky a pamiatkové územia. V centre Bratislave noví majitelia úspešne a častokrát s posvetením pamiatkových úradov zbúrali drvivú väčšinu pamiatok, zväčša tie, ktoré boli navrhované za národné kultúrne pamiatky, napríklad Kablovku, pivovar Štajn, továreň na kefy, Štolverku, Gumonku, Cvernovku či niekdajšiu národnú kultúrnu pamiatku Tabakovú továreň, ktorá sa v nedalekom Hainburgu zachovala. A ďalšie. V súčasnosti je v hre stará sladovňa, ktorej takisto hrozí lahnutie popolom. To sme si mysleli, že už toto tsunami prešlo, ale ono to ďalej pokračuje. Na jednej strane by sme potrebovali, aby to niekto financoval, a na druhej strane mu nechceme dovoliť, aby si tam zaviedol svoje funkcie, aby si tam zaviedol. No, je to večný boj a stred záujmov. Tento úrad nie je o tom, aby vnucoval záujem vlastníkovi, čo má chcieť. Tento úrad reguluje záujmy, ktoré sa tu stretávajú. Je to obrovský omyl. Preto sa mnohé pamiatkové úrady stali viac menej nefunkčné. Naozaj si investor môže robiť v meste, čo chce, lebo potrebuje zarobiť?
Nijaký generálny zákaz búrania pamiatok za posledných 20 rokov, odkedy tento návrh vznikol, sa nekonal. Na len nedávno zbúraný bratislavský pivovar Stein, z ktorého ostala iba tzv. Spilka, teda čosi ako pivovarnické kade, nadväzuje stará sladovňa, ľudovo povedané mamut, alebo teda sušička chmelu. Stará sladovňa je unikátna technická pamiatka, pochádza z roku 1871-72. A takýchto pamiatok sa dochovalo minimum v celoslovenskom meradle. Bola vlastne sladovňou bratov Štajnovcov, ktorí mali nedaleko postavený pivovar. Z toho pivovaru sa zachovala do dnešnej doby len spilka, ktorá je zákonom chránená. A teda samotný mamut nie je zákonom chránený, ale čo je na ňom veľmi zaujímavé je, že keď ukončil svoju prevádzku, tak sa rozhodli vtedajší funkcionári ho prestavať na jednu z najväčších pivární v strednej Európe. Takže bola by škoda, keby vlastne táto kontinuita prestala. Základný problém je v tom, že Krajský pamiatkový úrad v Bratislave vydal rozhodnutie, v ktorom súhlasil s investičným zámerom spoločnosti Mammut SRO, za ktorou teda stoja Marčekovci, a tým súhlasil s likvidáciou starej sladovne, pretože ten investičný zámer počíta s jej asanáciou. V roku 2014 sa Krajský pamiatkový úrad snažil dať investorovi isté mantinely. Nesúhlasil so zväčšením hmoty bloku a zdôraznil, že stará sladovňa je súčasťou pamiatkovej zóny, ktorá vytvára výraznou mierou genius loci. Takisto navrhol zachovať tzv. Klembové polia, čo pri novej stavbe by nebolo možné. Napokon starý mamut bol v Bratislave obľúbeným miestom kultúrnych podujatí, od jazzových štvrtkov až po folklórne silvestre. V roku 2019 pamiatkový úrad poveril dočasným vedením nového riaditeľa Krajského pamiatkového úradu Karla Práška. Ten po žiadosti investora o vyjadrenie ku prestavbe mamuta vydal rozhodnutie do 4 dní. Zároveň odporuje základnému dokumentu a tzv. Zásadám pamiatkovej zóny Centrálna mestská oblasť. To je základný dokument, ktorým sami seba pamiatkári zaviazali. Je súčasťou pamiatkovej zóny. Čiže naozaj aj z nášho pohľadu je dôležité, aby tam zostalo zachované čo najviac tých architektonických detailov proste aj do budúcnosti. Ochranári pamiatok hovoria o jednoznačnom tlaku investora. Rozhodnutie z roku 2019 sa podstatne líši od rozhodnutia z roku 2014, teda aj predchodcu riaditeľa Krajského pamiatkového úradu, ktorý dával investorovi tvrdšie podmienky. Ale čo je ešte horšie, v roku 2019 sa podmienky pre investora zrazu zmenili na benevolentné. V jeden a v ten istý deň sa vydali dve rôzne rozhodnutia. Jedno tvrdšie, druhé oveľa miernejšie. Vari sa to prvé investorovi nepáčilo. Zrazu tam mal stať polifunkčný dom do výšky 21 metrov, čo zodpovedá aj 7 poschodiam budovy. A zoberte si dátum, súpisné číslo to isté, ten istý dátum a rozdielne stanoviska. Ako je to možné? Jeden úrad vydá v ten istý deň rozdielne stanoviska s tým istým súpisným číslom? Ja predpokladám, že asi to bol nejaký koncept, ktorý sa zmenil. No, čo na to mám povedať? Že by tieto koncepcie, ako ich nazvali úrady, neboli rozhodnutia a obe posvetené úradnou okrúhlou pečiatkou. Dve rôzne rozhodnutia v ten istý deň a s tým istým súpisným číslom. A zopakujme, po 4 dňoch od žiadosti investora o vyjadrenie. To len potvrdzuje základné pravidlo ochrany pamiatok. Úradníci bez autority na takýchto úradoch nemajú čo robiť. 4 pracovné dni. Každému, kto žije na Slovensku, je jasné, že takto expresné úrady nerozhodujú. Za prvé. Za druhé, žiadosť spoločnosti Mammut bola adresovaná k rukám pána Práška. Je to na nej explicitne napísané. Tých vyjadrení bolo viacej, ale to sú pracovné materiály, ktoré neviem, prečo si niekto odfotil a prečo si ich asi niekam zobral. Pán Prášek navyše sa zatajuje pred novinármi, pokiaľ viem, schováva a neodpovedá na infožiadosti. Pán Prášek, ktorého vymenovala generálna riaditeľka pamiatkového úradu Katarína Kosová, bol zo štábu RTVS, ktorému nestačilo mail stanovisko, trochu nervózny, najmä keď sa pripravoval na nakrúcanie.
A na čo nám píšete mail, keď vás chceme na kameru? No, tak potom sa zariadíme inak. Tak chápem, že oni prídu bez ohlásenia, keď pošlem do ryti. Tak teraz kvôli tomu ja budem každý týždeň v televízii, alebo čo? Čudáci, sprostí ľudia. Otraví. Pociťovali ste niekedy tlak na pamiatkový úrad zo strany investorov pána Marčeka, alebo pána Muňku, alebo pánov poslancov Marčeka Glváča? Tak ja osobne prosím nie. Tu na Cintorínskej 32 by mala sídliť spoločnosť SRO Mamut, ale nejakú takú tabulu sme ani vo vnútri, ani tu nenašli. Pamiatkárov predsa platíme na to, aby kultúrne dedičstvo chránili a nie aby žehnali jeho likvidácii. Namiesto toho, aby rozmýšľali, akým spôsobom zachrániť aspoň to torzo technických pamiatok, ktoré na Slovensku zostalo, a zostalo len torzo aj vďaka ich nečinnosti, tak riešia takéto politické díly a dosadzovanie figúrok a podvody. Ja by som sa na vašom mieste opýtal aj pána Glváča, aj pána Marčeka, teda vlastne, čo ich viedlo k tomu, aby že do toho že sa snažili tento proces ovplyvňovať. Lebo to je aspoň na ich svedomí a morálka, aby vám to vysvetlili. Takisto sme sa telefonicky pokúsili spojiť s poslancami Martinom Glváčom a Petrom Marčekom, ktorého vtedy vládna koalícia presvedčila o schválení parlamentných rozhodnutí. Potrebovala práve 3 hlasy na schválenie pravidiel o dôchodkovom strope. Ich hlasovanie tomu nasvedčuje. Ibaže pán Marček požadoval podľa ďalších krokov o reciprocitu. Súhlasné stanoviska pri schvaľovaní projektu jeho brata Stará Sladovňa. Pánovi Glváčovi sme telefonovali niekoľkokrát. Zbytočne. Pán Marček v stanovisku pre RTVS svoj postoj poprel. Aj pán exposlanec Glváč, aj pán exposlanec Marček by sa mali podľa mňa verejne ospravedlniť ľuďom z Krajského pamiatkového úradu za to, čo sa dialo okolo tejto veci. To je môj osobný názor a ale za tým si stojím. A čo sa dialo? No tak naozaj boli tam rôzne pokusy ovplyvňovať a tlačiť. Vlastník Starej Sladovne, Ľubomír Marček, ktorý ste pre RTVS odmieta, že by vyvíjal akýkoľvek nátlak na Krajský pamiatkový úrad alebo magistrát hlavného mesta Bratislavy. V čase kúpy mu právny režim zaručoval, že na danom mieste môže urobiť zmeny na objekte, ktoré ho nebudú obmedzovať. Zároveň pripomenul, že 2/3 objektov sú prázdne a nie je správne chrániť budovu, ktorá je nefunkčná. Nápad, zámer je o polifunkčnom objekte, ktorý sa tam má postaviť. Ten musí byť v súlade s územným plánom. Hej. Preto v 2013, respektíve 2014 roku sa riešila otázka súladu s územným plánom. Pán Karol Prášek je buď úplný diletant, alebo veľmi jednoducho ovplyvniteľný a presvedčiteľný, alebo oboje. A takýto človek by v civilizovanej krajine nemal sedieť ani len na vrátnici pamiatkového úradu, už vôbec nie v jeho vedení. Tlak investora sa dá iste zatajovať, ale ďalší dôkaz neštandardného postupu tu existuje. Územný plán zóny, kam patrí Mamut, ktorý pripravuje magistrát hlavného mesta Bratislavy. Prebehlo viacero stretnutí s predkladateľmi zmien a doplnkou tejto dokumentácie prebehli aj stretnutia s pánom Marčekom a rovnako môžeme potvrdiť, že na jedno takéto stretnutie si alebo prišiel pán z Ministerstva kultúry. Je to normálne, že príde na magistrát rokovať o územnom pláne zóny investor a ministerský úradník? Je to úplne bežná situácia? Nie je to bežná situácia, naozaj ani toto nebola pre nás absolútne štandardná bežná situácia, čiže v momente, ako tento pán z Ministerstva kultúry prizval, ktorý si dokonca aj bez nášho vedomia prizval k sebe pána Marčeka a usilovali sa spoločne otvoriť tému Starej Sladovne. Toto sme naozaj už považovali za niečo neštandardné. Ukončili sme rokovanie. Necítite v tom nejaké tlaky na úrady? Ja cítim stále nejaké tlaky a takýchto prípadov, ako je Stará Sladovňa, riešime každý týždeň nejaký. My zastávame ten názor, že proste ide o pamiatku a preto aj poslanci odhlasovali koncom, teda v oktobri minulého roka to, že bude zaradený do celomestského zoznamu pamäti hodnosti v rámci mesta. Aké všetko prekvapujúce. Ibaže investor sa správa skôr tak a iba tak, aké mantinely mu vymedzia úrady. A tie sa prejavili pri búraní technických pamiatok na plnej čiare. Majiteľ Ľubomír Marček, ktorý chce na miesto Starej Sladovne postaviť raz hotel, raz polifunkčný dom, inokedy nevie, či nepovie, čo vlastne, využil aj politické krytie poslancov Národnej rady. Ochranári pamiatok podali podnet na prokuratúru. V čase prípravy tohto
tohto programu krajský prokurátor v Bratislave žiadosti vyhovel a rozhodnutie úradu pána Praška označil za nezákonné. Teda aj to, že pamiatkový úrad pripustil búranie starej sladovne, respektíve odstránenie stavby. Krajský pamiatkový úrad v Bratislave bohužiaľ úplne zlyháva vo svojej úlohe chrániť pamiatkové hodnoty. Zákon totiž neumožňuje povoliť odstránenie stavby a fakticky krajský pamiatkový úrad odobruje odstránenie stavieb, ktoré majú buď pamiatkovú hodnotu alebo nachádzajú sa v mestskej pamiatkovej zóne. Právnici a ochranári pamiatok si teda myslia niečo iné ako krajský pamiatkový úrad. Aj prokurátor rozhodol, že pamiatkový úrad konal v rozpore so zákonom a krátko po nakrútení nášho programu vydal protest prokurátora. Pamiatkový úrad hrubo porušil zákon, keď nerešpektoval pamiatkovú zónu v tejto oblasti, kam patrí aj Ondrejovský cintorín a chrám povýšenia Svätého kríža. V súčasnosti máme nového riaditeľa Krajského pamiatkového úradu a ten pripravuje vyjadrenie. Čierneho Petra však drží generálna riaditeľka pamiatkového úradu Katarína Kosová, lebo nami sledovaný riaditeľ Prášek nelenil. Vo svoj posledný deň rozhodol tak, že prokurátorovi nevyhovie, teda už bude rozhodovať nadriadený orgán, teda pamiatkový úrad. Ako to mám vysvetliť bežnému občanovi, keď to neviem vysvetliť pravdepodobne asi odborníkom? Ja len vidím, že je to cesta do pekla, do vybielenia našej histórie, do vybielenia celej sféry toho obdobia, ktorý už môžeme nazývať postremeselný. S generálnou riaditeľkou sa nám do uzávierky reportérov nepodarilo spojiť. Veľký omyl, obrovská neúcta. Ale my v očiach týchto v spoločenstve Európskej únie ako vyzeráme? To sme barbari. Nuž na Slovensku nemáme radi svoju historickú pamäť. Veď bez nej by to bolo také pekné, alebo aj prekvapujúce.